milí priatelia, pekne vás vítam na dnešnom zahájení pstruhovej sezóny na rybníku Rakovec. Príroda nám nepraje, včera nám preliala voda cez prepadový kanál, dúfam, že tých ryb neišlo dole veľa. Ak by bol nejaký problém, že bude ryb málo, ryba sa bude dosadzovať počas sezóny ešte. Žiadam vás, aby ste dodržiavali zákon, čo sa týka hlavne vecí, ktoré vám proste rozoberieme ja, Dušan Mati a vedúci rybárskej stráže. Jedná sa hlavne o to, aby sa ryba neťahala po brehu a potom opätovne púšťala do vody, aby neboli problémy s týmto. Pri vylovaní sa používa podberák, každý ho musí mať. Ryba sa zapíše do povolenky jeden kus a váha aj centimetre do riadku. Ak niekto povie, že nemá váhu, váha je v tabuľke napísaná. Ryby sa píšu nie 1 plus 1 plus 1, ale ryba, za tým zase ďalšia ryba do ďalšieho riadku. Povolenky máme veľké, nebol prípad, aby sa stalo, že niekto proste vypíše povolenku. Krmenie, ohľadom krmenia. Zakázať vám to nikto nemôže, zákon to dovoľuje. Ale žiadam vás, nerobte to len z toho dôvodu, že nahádžete tam niečo, čo tá ryba nedokáže stráviť a potom tá ryba neberie. Budeme sa zbytočne tu sťažovať na to, že ryby niet a ryba nežere, lebo je prekrmená. Takže asi toľko z mojej strany. Máte niečo vyzvania? Ja mám dačo. Poprosím, čisté lovné miesta, mali sme brigádu. Není možné, že by sa z jedného miesta, nejakých 100 metrov štvorcových by zbieralo 40 mechov z bordelu. To hovorím len o malej domáči, toto isté Rušov, toto isté továrne. Zároveň sa chcem poďakovať všetkým, ktorí došli na tú dobrovoľnú brigádu. Vidíte sami, že vyčistili sme, urobili sme tu kus roboty, to isté je spravené na Hrušove, na továrnu a na vyrovnovací nádrži. Takže prajem vám dobré športové zážitky, pochytajte. Veľa šťastia. It brings a tear into my eyes when I begin to realize I cried so much since you've been gone. I guess I'll drown in my own tears. I sit and cry just like a child. My pouring tears are running wild. If you don't think you'll be home soon, I guess I'll drown, oh yes, in my own tears.
holding you tight as a brother when I saw your crying eyes. Time went by and we had